Your Highness, Najjasnejšej, it's a great pleasure to meet you and welcome to Univerzite. Please allow me to introduce to the vice rectors, Professor Štrtina. Nice to meet you. So the next one should be in English, and this is a graphic print of our university. Very special limited edition. You have number 22. Thank you very much.
Vaša magnificencia, pán rektor Univerzity Komenského v Bratislave, spektábile, honorábile, vážené dámy, vážení páni. Pripadla mi česť otvoriť dnešné slávnostné zasadnutie Vedeckej rady Univerzity Komenského v Bratislave, rozšírené o Vedeckej rady fakult Univerzity Komenského, ktoré sa koná pri príležitosti udelenia titulu Doktor honoris causa. Dovolujem si preto v mene našich pedagógov, vedeckých a ostatných pracovníkov i v mene študentov Univerzity Komenského úprimne privítať na akademickej pôde našej univerzity vzácneho hostia. Je ním jeho najjasnejšia výsosť Albert II, zvrchované knieža Monackého kráľovstva. Pri tejto slávnostnej príležitosti si dovolujem na pôde Univerzity Komenského privítať aj významné osobnosti nášho spoločenského, politického a akademického života. Pánie a pánov veľvyslancov akreditovaných v Slovenskej republike, rektorov zahraničných a domácich vysokých škôl, členom vedeckých rád Univerzity Komenského a jej fakult, členov akademických senátov Univerzity Komenského a jej fakult, profesorov, docentov, ďalších pracovníkov univerzity, študentov, ako aj všetkých nemenovaných hostí, ktorí svojou prítomnosťou sa podieľajú na dnešnom slávnostnom zhromaždení. Osobitne vítam predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Petra Pellegriniho. Jeho excelenciu splnomocného ministra a generálneho riaditeľa nadácie Alberta II. Bernarda Fortiera. Ministra hospodárstva Slovenskej republiky pána Petra Žiga. Honorárneho konzula Monackého kniežatstva Slovenskej republike pána Miroslava Výboha. Honorárnu konzulku Slovenskej republiky v Monackom kniežatstve Tatianu Parackovú. Podľa zvyklostí zaužívaných na našej univerzite mám česť vám oznámiť, vaša magnificencia, že na návrh dekana Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave sa Vedecká rada Univerzity Komenského rozhodla udeliť čestný titul Doktor honoris causa jeho najjasnejšej výsosti Albertovi II. Prosím pána profesora, doktora prírodných vied Petra Fedora, PhD, dekana Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského, aby oboznámil slávnostné zhromaždenie so životom a dielom jeho najjasnejšej výsosti Alberta II. Vaša magnificencia, vaša najjasnejšia výsosť, ctení hostia, dámy a páni. Even if we are all seemingly intelligent beings and we are at the top of the food chain, that doesn't mean that we have to remove ourselves from nature. We depend on nature to survive. Možno už bazálna semantika týchto slov jeho najjasnejšej výsosti akoby vkladala do nášho podvedomia jeho postulát rozvoja a prosperity ľudského tvora v mantineloch ľudskej racionality a udržateľnosti s ľudským citom a ľudskou empatiou pre našich potomkov, čo najďalej od neuváženej sebeckosti súčasných generácií. Napokon nie je žiadnym tajomstvom, že globálne environmentálne problémy už dávno presahujú hranice jednotlivých štátov ako všeobecná esenciálna výzva pre pragmatickú medzinárodnú spoluprácu. Akademické prostredie, ktoré už vo svojej genetickej podstate vyznáva hodnotné spoločenské priority, vrátane práva na kvalitné vzdelanie a zdravé životné prostredie, sa čoraz intenzívnejšie a ostentatívnejšie prikláňa k verejnej podpore udržateľného využívania prírodných zdrojov a úcte k prírodnému a kultúrnemu dedičstvu. Ako sám nominant prízvukuje,
Všetci zdieľame spoločný osud na spoločnej planéte. Ak sa ozve jeden hlas, iste sa v zápäti pridajú aj iné, spoločne oveľa hlasnejšie. A práve v týchto intenciách možno počiarknúť aj samotný odkaz z diplomatickej filantropickej pôsobnosti jeho najjasnejšej výsosti Monackého kniežaťa Alberta II., ktorý v roku 2006 založil nadáciu s primárnym poslaním podpory vedy a vzdelávania v oblasti ochrany životného prostredia, dodnes prostredníctvom financovania vyše 470 odborných a vedeckých projektov v celkovej výške 55 miliónov eur. Primárnymi témami pritom dlhodobo ostávajú problémy klimatickej zmeny, deforestácie, poklesu biodiverzity, ochrany ohrozených a ekozoologicky významných druhov, alternatívnych zdrojov energie či acidifikácie svetového oceánu. Osobitnou sférou vplyvu nadácie aj na báze priorit Oceanografického inštitútu v Monaku je ochrana marinných ekosystémov, v súčasnosti s primárnym dôrazom na mediteránnu oblasť, ekozoologicky významné litorálne komplexy juhovýchodnej Ázie či akvakultúru Madagaskaru. Významným projektom je celkom nesporne reštitúcia populácie bielohy Delfinapterus leucas v kanadskom regióne estuáru rieky svätého Vavrinca. A rovnako dôležitá ochrana in situ prebieha aj v rámci populácie kriticky ohrozeného mediteránneho tuleňa Monachus monachus, ktorého reprodukčný areál v súčasnosti decimuje intenzívna antropogénna disturbancia. Neoddeliteľnou sférou záujmu nadácia, teda i jeho najjasnejšej výsosti, je problematika bielenia korálov, coral bleaching, s deštrukciou endosymbiotickej interakcie v dôsledku kolapsu fotosyntetickej zložky zooxantelé. A tento problém priamo či nepriamo korešponduje aj s prebiehajúcou klimatickou zmenou a intenzívnou acidifikáciou svetového oceánu. A tak v súlade so slovami princa Alberta, things are unfortunately deteriorating very rapidly, and there are new threats that have appeared that my great-great-grandfather or my father could not foresee. Pribrala nadácia do diapazónu svojej pôsobnosti aj problematiku ekosystémových služieb, osobitne ochranu opeľovačov, najmä včely medonosnej, ktorej populácie negatívne ovplyvňuje celý rad stresových javov od inváznych halogénnych parazítov, osobitne várov a destruktor, cez chemizáciu prostredia, najmä aplikáciu neonikotinoidov, až po nástrahy geneticky modifikovaných organizmov a elektromagnetického smogu. Ale praktickej ekozoológie sa dotýka aj široké spektrum ďalších podporených projektov z nadácie princa Alberta. K markantným patrí ochrana ohrozeného tigra, Panthera tigris altaika, prostredníctvom ktorej aj na základe spolupráce so Svetovým fondom na ochranu prírody osciluje populácia na počte niečo okolo 500 jedincov globálne. A špeciálnu pozornosť venuje princ Albert výskumu a o záchrane planktónožravého žraloka Cetorhinus maximus, ktorého komerčný lov viedol k takmer jeho úplnému vyhynutiu. Aktivity nominanta pritom neobchádzajú ani ochranu lesných ekosystémov a ich špecifických silvikolných biocenóz s osobitným zreteľom na centrá biodiverzity, biodiversity hotspots. Práve v tropických oblastiach je masívna deforestácia podporovaná nízkou rezilienciou ako pružnou zložkou ekostabilizujúcej homeostázy, najmä v dôsledku erózie pôdy. Projekty ochrany biomu Hýlei, teda tropického dažďového lesa s dominujúcimi lineárnymi trofickými reťazcami, sú vedené v intenciách hľadanie udržateľnej exploatácie ekosystémov pôvodným obyvateľstvom pri zachovaní dlhodobých tradícií. Obzvlášť viaceré lokality Amazónie, ktoré si udržali vysokú mieru homeostázy a homeorézy, podliehajú projektom nadácie s cieľom tradičnej interakcie medzi indigénnym obyvateľstvom a neotropickou hýleou. Obdobne poskytujú granty nemalé investície na podporu historickej exploatácie krajiny pôvodným obyvateľstvom v indonéskych centrách biodiverzity, najmä Walise a Sundský región s neuveriteľnou 42% mierou endemizmu. V nedávnom období iniciovala kooperácia s nadáciou princa Alberta II. Plne v intenciách oficiálneho bilaterálneho memoranda o vzájomnej spolupráci s Univerzitou Komenského v Bratislave a jej prírodovedeckou fakultou intenzívne úsilie o výskum využitia umelej inteligencie v oblasti forenznej fytopatológie a inváznej ekológie s potenciálom pre rekonštrukciu iniciálnych fáz biologickej invázie s využitím fenoménu tzv. Fenotypovej explózie. Reálne obrysy aktuálnej spolupráce však definuje v súčasnosti aj podpora projektov umelo inteligentných modulov pre automatizovanú detekciu nepôvodných karanténnych druhov s invázným potenciálom. Promptná a spoľahlivá identifikácia reálnych aj potenciálnych inváznych druhov
je nesporne kľúčom k efektívnym krokom na minimalizáciu s nimi spojených ekonomických problémov. A naozaj rapidný progres v informačných technológiách počiarkuje možnosti vývoja celkom nových oblastí taxonómie a identifikácie druhov, vrátane organizmov s významným deštrukčným a invážnym potenciálom aj pre ľudské zdravie, aj pre hospodárstvo krajiny. Jednou z víziev aj na politímu TRIPS Group Prírodovedeckej fakulty UK v Bratislave s podporou nadácie princa Alberta je nesporne potenciál umelých neurónových sietí. Tie široké uplatnenie nachádzajú aj v monitoringu karanténnych organizmov, v prevencii pred ohrozením ľudského zdravia a rozsiahlými ekonomickými škodami. Životopis jeho najjasnejšej výsosti kniežaťa Alberta II. Ako suverénneho kniežaťa Monackého kniežatstva, jedného z najmenších, ale najviac prosperujúcich štátov sveta, absolventa politológie prestížneho Amherst College v USA a neskôr ekonomických vied na univerzitách v New Yorku a Paríži, nie je pravda vzorom exaktného a rigorózneho prírodovedca na scientometrickej platforme, ale odráža eminentné úsilie štátnika prispieť k podpore humanity a hodnotných ľudských priorít. Áno, ako prezident Monackého červeného kríža, čestný predseda Svetovej asociácie na ochranu detí alebo patrón organizácie Mier a šport aj s osobitným zreteľom na ochranu ľudského zdravia, boj proti hladu, ako aj násiliu voči ženám a deťom. Je etalónom diplomata s jasnou výzvou a najmä reálnymi výsledkami, na čo napokon poukazujú mnohé prestížne čestné ocenenia, vrátane Theodore Roosevelt Medal v Kongrese USA, Roger Revell Prize na University of California, doktor honoris causa na Univerzity Pierre a Marie Curie v Paríži, the 2018 European Medal of Tolerance v Rade Európy, čestné členstvo v ruskej alebo talianskej geografickej spoločnosti. Ale dnes, dámy a páni, v tejto aule rezonuje najmä jeho eminentné úsilie o ochranu životného prostredia ako prírodného a celkom nesporne i kultúrneho dedičstva nás všetkých. Verím, že tento návrh na udelenie čestného titulu doktor honoris causa jeho najjasnejšej výsosti princovi Albertovi II. Je dôstojným naplnením koncepcie Univerzity Komenského pri vyjadrení úcty svetovej osobnosti, ktorá svojim celoživotným dielom podstatným spôsobom prispela k šíreniu myšlienok humanizmu, demokracie a porozumenia medzi národmi, aj to aj v oblasti vzdelávania a vedy, pritom svojím významom prekročila hranice štátu, v ktorom pôsobí a zaslúžila sa aj o rozvoj vedy a vzdelania v Slovenskej republike, osobitne na Univerzite Komenského v Bratislave. Vízie našej vzájomnej spolupráce azda najlepšie zadefinuje jeho najjasnejšia výsosť sama. Making any change to the functioning of society takes time, but the early signs are there and I remain firmly optimistic. Na základe uvedených skutočností sa Vedecká rada Univerzity Komenského rozhodla na svojom zasadaní dňa 10. júna 2019 udeliť jeho najjasnejšej výsosti Albertovi II., zvrchovanému kniežaťu Monackého kniežatstva, čestný titul doktor honoris causa. Vaša magnificencia, prosím vás o rektorský súhlas s vykonaním promočného aktu. Spectabilis, vážený pán dekan, s mimoriadnym záujmom sme si vypočuli váš návrh, aby jeho najjasnejšia výsosť Albert II, zvrchované knieža Monackého kniežatstva, bol na slávnostnom zasadnutí Vedeckej rady Univerzity Komenského v Bratislave vyhlásený za čestného doktora Univerzity Komenského v Bratislave. Vzhľadom na právoplatné uznesenia Vedeckej rady Univerzity Komenského s radosťou vyhovujem, spectabilis, vašej žiadosti a dávam svoj rektorský súhlas. Žiadam vás, honorabilis, vážený pán docent Múčka, aby ste podľa zvykov našej univerzity vykonali promočný akt. Alberte, Alexander, Ludovice, Petre Grimaldi, vir illustrissime. Summum consilium Universitatis Komenského Bratislave. Per magnifaciens laudes tuas promeritas, de publicis rationibus internationes pertractandis, cum te sicut nature opum, ita et operum cultus humani, a maioribus traditorum patronum, prestiteris prudentissimum, in biodiversitatem indigenam tuendam,
nec non et moderationem effectum climatis mutati incumbentem. In consensu suo legitimo mense junio habito communi omnium applausu decrevit, ut tu, Albertus Alexander Ludovicus Petrus Grimaldi, in numerum doctorum honoris causa recipereris. Qua consilii nostri sententia fulti nunc a te, vir illustrissime, petimus, ut in hoc solemni concessu summum illud et unicum quote universitas studiorum nostra ornare potest, decus accipias. Prius autem sponsio solemnis tibi suscipienda est, sponde visibitur. Primum, te huius universitatis, in qua summum in scientis gradum ascenderis, piam perpetuo memoriam habiturum, eique auctoritate, auxilio, consilio tuo nunquam de futurum, Dein, scientiarum studia, sicut ad hoc facere semper consuevisti, provehere non desiturum, ut veritas propagetur, et lux eius, qua salus generis humani continentur, terrarum orbem illustre. Hec te, ex animi tui sententia, spondebis ac policeberis? Itaque, iam nihil impedit quominus honores quibus de consilium Universitatis Komenianae ornare cupit, tibi impertiamus. Ergo, ego promotor legitime constitutus, te, Alberte, Alexander Ludovice Petre Grimaldi, doctorem honoris causa creo, creatum renuncio, omniaque doctorum iura et privilegia in te confero. Cuius rei infidem, hec diploma, sigillo Universitatis Maiore insignitum, tibi in manus trado. Decoreris etiam insignis Universitatis, quibus vinculatu acum Universitate nostra manifeste ostende propagare. Honeste is utere. Magnificent Rector of Comenius University, Your Excellency, Mr. Prime Minister, Your Excellency, Mr. Minister, Dean of the Faculty of Natural Sciences, Vice Rectors, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, dear friends. First of all, if you allow me, let me congratulate Comenius University on the celebration of this year marking their 100th anniversary. And let me thank you wholeheartedly for the honor that you have conferred upon me today by presenting me with this prestigious doctorate, honoris causa, and the attributes that are pertaining thereto. I'd also like to thank you for giving me the opportunity to talk about my commitments in this prestigious university, which bears the name of one of Europe's greatest minds, Comenius, whose message often epitomized by the magnificent words, and I quote, "Everything should be taught to everyone, irrespective of wealth, religion, or gender." Today, these words resonate in our ears with particular strength. They not only assert the needs of a happy, intelligent, and fair society,
They provide us with the key to the survival of our planet, and undoubtedly alongside it, the future of our world. Teaching everyone is in fact a double challenge. A challenge in relation to human intelligence and a challenge in relation to global intelligibility. It is asserting that everyone can understand the key issues at stake concerning their future and that everyone needs to understand them in order to prevent this future from being exposed to dark and destructive forces. At a time when our world is facing unprecedented dangers, these issues, of course, take on a special significance. Dangers that are threatening its most profound global balances, its climate, its ecosystems, its fauna and flora, its life. These dangers are particularly complex since scientists are discovering new aspects on a day-to-day basis. However, these dangers can be curbed or at least limited, and in order to do so, the commitment and action of everyone is necessary, irrespective of wealth, religion, gender, as Comenius would say. As you have granted me the privilege of speaking to you today about my commitments and what guides them, I would like to talk about the need for collective mobilization. This need, which encompasses awareness, understanding, and action, is at the heart of these commitments. But first of all, awareness. It is always a question for each and every one of us of a personal frame of mind arising from the interaction of specific factors, chance, and coincidence. As far as I'm concerned, it was without doubt the example set by my great-great-grandfather, Prince Albert I, who over a century ago, as a scholar prince and navigator, conducted audacious marine explorations, including in the Arctic Ocean, and who helped to found modern oceanography. It was also the example set by my father, Prince Rainier III, who campaigned for the protection of the Mediterranean Sea and made the Principality of Monaco an innovative state in that area. I'd also like to add the example set by my mother, who from my early childhood taught me to respect and to admire nature. Then there were various encounters, such as the one with Commander Cousteau, who for 30 years or so headed the Oceanographic Museum of Monaco. There were those childhood emotions, the sea trips that we made so often with my parents and the entire family, the books I read, the enthusiasm, sometimes the indignation, and the dreams. It so happened that as an adult, I was entrusted very early on by my father with the responsibility of representing the Principality of Monaco at various international summits devoted to the environment, and in particular, of accompanying him to the Rio Summit in 1992. At a time when the world was not yet aware of the threats hanging over it, I believe that summit marked a turning point. For me, of course, who realized rationally and implacably the severity and force of the mechanisms at work. For other political leaders as well, who discovered new challenges, and for citizens who understood that a new era was about to begin in respect of our relationship with nature. An era in which humans could no longer behave as masters and possessors of nature. To quote one of Comenius's contemporaries, the French philosopher René Descartes, whom I believe Comenius may have had the opportunity to meet. Through this change, our entire conception of the world has changed because no longer it is humanity that is fragile and nature that is threatening, as we thought for thousands of years. Right now, it seems to me it is humanity that is destructive and nature that needs to be protected. Protected by each and every one of us in every action that we take. It is obviously something which we struggle to accept, even if mentalities have, of course, greatly changed since that first Rio Summit. Therefore, as far as I'm concerned, the primary need is to share this fact. This need is all the more difficult in that there are many obstacles to overcome. For example, there are those who, out of ignorance, deny the very reality of the threat. Those who do not believe in climate change. Those who, through cynicism, deny the causes of this threat. Those who do not believe that humanity is responsible.
And there are those who, due to dismay or desire to call everything into question, do not believe or no longer believe that we are able to do anything about it. Faced with these challenges, we need to convince, to understand, and to act. This is what I do within the framework of the discussions that I hold with my fellow heads of state, whom I endeavor to convince, whenever possible, of the urgent need for action and the benefits of such action or actions. It is what I do by taking part in various international summits devoted to environmental conservation in order to make heard the voice of climate, which is deteriorating at a very rapid rate, as we now know, of the oceans which are in decline, of species which are dying out and disappearing. 2 weeks ago, I was in New York for the United Nations Climate Action Summit, along with many other heads of state or heads of government. It is what I do by addressing the widest audience possible, especially the younger generations. And 2 weeks ago, I was at the prestigious engineering school, Centrale Supélec, right outside of Paris. It is what I do with my foundation by helping to fund mediation instruments, films, books, and exhibitions, or conferences, or by supporting initiatives that will bring to the fore the potential of alternative models, including for energy. And I'm thinking, for example, of the Formula E World Championship, which we host on a regular basis in Monaco and which promotes the prospects of a carbon-free mobility. I'm thinking of Solar Impulse, the first plane to have flown around the world exclusively powered by solar energy, which my foundation was proud to support. All these stages I was able to follow closely, and whose control center was set up in the Principality of Monaco. Or again, for instance, the Planet Solar Catamaran boat, which achieves the same feat across the oceans. All of these projects are or were important, even crucial for the hope they give and the movement that they can generate. We will not be able to engage our contemporaries in the great change of our world and that our world requires if we speak purely in a punitive manner. Everyone needs to understand the opportunities brought about by the new relationship with nature that we must create. Everyone needs to understand the reasons why it is necessary. This is the second aspect of my commitment, the need for understanding. This need is also deeply rooted in my history and that of the Principality of Monaco. I mentioned Prince Albert I, whom was known, as I said before, as the Scholar Prince, and his contribution to science since that time. Monaco has always been a loyal supporter and ally of scientists. Today, we are pleased to welcome many researchers, both on a long-term basis, for example, within the Monaco Science Center and the IAEA laboratory devoted to marine environment, which is based in the Principality, and on an ad hoc basis for meetings and conferences and other events. I'm thinking of the IPCC's recent meeting at the end of last month, when their special report on the oceans and the cryosphere was made public. This essential work, carried out at the request of my government and my foundation, enabled us today to gain a better understanding of the way in which oceans, which cover over 2/3 of the planet's surface, as we all know, are affected by climate change. It will also enable us to understand how they can help mitigate it and what we can do to protect them and to protect our climate. This contribution from science, which enables us to understand, to implement effective action, and through its objectivity, to convince, is vital. That is the reason, these are the reasons why my foundation works with so many international laboratories or prestigious universities such as yours. And in this respect, I welcome the memorandum of understanding which we have signed and will offer, I think, the opportunity to advance together in the study of climate change, biodiversity, ecosystem services, and sustainable development. I'm delighted about it because as you are now joining the partnerships that we have established with other universities and laboratories all over the world.
These ties will help us gain a better understanding, to be more convincing, and to act in a more effective manner. The third component of my commitment is obviously action. Such action is difficult to summarize. Faced with global challenges, which have a bearing on all of our lifestyles and materialize in an extremely diverse manner with far-reaching implications and ramifications and complex interactions for our entire planet, from the ocean floor to the remotest deserts. Action obviously must take on a wide variety of forms. And in Monaco, it is political action, of course, to promote clean electrical mobility and clean marine energy in a very tangible manner, to protect our waters, to enhance the energy efficiency of buildings, and to limit the scourge of plastic pollution. It is diplomatic action, especially within the multilateral forum. Action to influence at international climate negotiations in order for ocean issues to be included, as will be the case at the next COP taking place in Chile. Action to defend biodiversity, for example, at the negotiations currently taking place at the United Nations on the high seas, or next year in China at the Convention on Biological Diversity. More targeted action as well via joint initiatives that we have implemented with various states. For instance, for the development of MPAs, marine protected areas. We have established such areas in our territorial waters, including in partnership with our neighbors. Together with Tunisia and France, we have also set up an innovative trust fund to finance their development in the Mediterranean basin. It is actions that sometimes can be very focused, especially within the scope of the support offered by my foundation to many local initiatives, whether these involve the promotion of sustainable farming, the development of alternative energies, the protection of endangered species, or the preservation of fragile ecosystems. This action is therefore inspiring and manyfold. Such action is always implemented in partnership with businesses, different laboratories, local associations, but also NGOs, international organizations, and public authorities. Action through which I've had the privilege of meeting some extraordinary men and women, all of whom are fighting to avoid the extreme difficulties that may lie ahead. With them, through them, and at their side, just as I am at your side here this morning, every day I've had the privilege of learning about the world, about nature, and about humankind. I have had the privilege of living out Comenius's injunction, because I think, like many others, will never have finished learning. That is why, to conclude, I'd like to thank you not only for the great honor that you have conferred upon me by granting me this distinction today, but also for the pleasure of discovering this magnificent university and meeting the fascinating people who keep it alive. And above all, I'd like to thank you for giving me the opportunity, thanks to these meetings, our discussions, and the memorandum that we have signed, to continue learning. I thank you very much. Vážené dámy a páni, dovoľte mi, aby som v mene rektora Univerzity Komenského v Bratislave, v mene Vedeckej rady Univerzity Komenského, rozšírenej vedeckej rady fakult, ako aj v mene celej akademickej obce našej alma mater, srdečne zablahoželal čestnému doktorovi, zaželal mu pevné zdravie a mnoho ďalších šťastných a úspešných rokov. Vážené slávnostné zhromaždenie, ďakujem vám všetkým za účasť
Týmto dnešné slávnostné zasadnutie vedeckých rád Univerzity Komenského končím.
bratia, dovolte mi byť tým prvým, ktorý pozdvihne čašu a ešte raz srdečne pogratuluje jeho najjasnejšej výsosti a zároveň vyjadril svoju vďačnosť nad tým, že sa stal súčasťou nášho spoločného príbehu. Ja veľmi dúfam v rozvíjanie ďalšej našej budúcej spolupráce. Veľmi pekne ďakujem za tú doterajšiu a ďakujem vám rovnako za všetko, čo robíte pre nás všetkých, pre túto planétu a vyjadrujem presvedčenie, že je to veľmi potrebné, obzvlášť v dnešných časoch. Ďakujem ešte raz a pripíjam na zdravie nás, všetkých, jeho výsosti, tejto planéty, zdravého ovzdušia, humanity a ľudskosti. Ďakujem.